Zdravie pre mňa znamená všetko. Nielen moje zdravie, s čím je spojené to, aby som sa mohla starať o ostatných a naopak, aby oni nemali starosť o mňa, ale hlavne zdravie mojich detí. To je pre mňa úplne všetko najviac na svete. Čo sa týka poisťovne, ja chcem mať možnosť voľby a chcem, aby poisťovňa bola súkromná, pretože ja si myslím, že štát je najhorší hospodár. Je to také zažité ešte zo socializmu, že štát nás ochráni, štát všetko perfektne riadi. Ja si to nemyslím a myslím si, že ľudia, ktorí rozmýšľajú, dobre vedia, ako to v tých štátnych podnikoch vyzerá a majú dostatok informácií o tom, čo sú to zlaté padáky a tak ďalej, odstupné a podobné čachre machre. Takže skôr tí ľudia, ktorí bývajú chorí, asi ocenia, keď tá ich poisťovňa funguje dobre. Takže a ja si myslím, že privátne funguje v zásade vždy lepšie ako štátne. Nie som ovca, pretože nemám telo porastené veľkými, chlpatými, bielými štetinami. Viem povedať niečo viac ako B, to nevyzerám, ale nič proti ovciam. A dávala som aj mlieko ináč, jeden čas. Nedajte si vziať právo na výber zdravotnej poisťovne.